som vo Viedni v podstate od roku 99, kedy som tam odišiel na štúdia na univerzitu a následne získal aj jedinečnú príležitosť začať pracovať v investičnom fonde rizikového kapitálu. Tam som sa naučil aj tomu investorskému remeslu. Jeden z dôvodov, prečo som sa vrátil na Slovensko pracovne, je, že videli sme priestor, ako celý ten ekosystém na Slovensku a v Čechách začať vylepšovať, ako priniesť niektoré skúsenosti a medzinárodné štandardy. To je v podstate priestor Crowdberry investičnej kaviarne. V tomto priestore sa robia investorské večery. To sú vlastne eventy, kde firmy, ktoré sme pripravili a ktoré hľadajú nejakú investíciu, v podstate posadia na pódium a odprezentujeme ich investorom, ktorí sedia v publiku, majú možnosť sa s nimi osobne stretnúť, ako si to predstavujú, ako chcú použiť investorské peniaze a v neposlednom rade, ako chcú investorom zarobiť peniaze. My sme známi hlavne ako startupová platforma. Pred 2 rokmi sme začali rozpracovať a piaci sa posúvať do takých zrelších firiem. Asi taká najznámejšia firma, s ktorou nás spájajú, je Ekokapsula. Nezávislý energetický mikrodom. Je známa celosvetovo. Tu je naozaj vidno veľa talentu. A je tu vidno aj skupinu investorov, ktorí naozaj majú záujem tu podporovať firmy, ktoré chcú reálne uspieť. A na druhej strane sa potom, tak ako v každom ekosystéme, asi stretávame s ľuďmi aj na jednej a na druhej strane, ktorí sa snažia len využívať nejaké skratky. Sú to v podstate investori, ktorí prišli k svojim majetkom a k svojim investičným peniazom spôsobom, kde oni vyhrali na úkor niekoho druhého. Sú to z dnešného pohľadu v tej štvoročnej histórie zatiaľ akože jednotky stretnutí s investormi a takéhoto typu. A po diskusii s firmou, ktorá hľadala kapitál, sme týchto investorov odmietli. Keďže sme mali už working relationship s Leafom, tak ma oslovili na Delta program. Ja som vždy pracoval v takých menších tímoch, ale zrazu sme v podstate budovali organizáciu, kde bolo treba byť aj tým lídrom, takže pre mňa to bola možnosť nejakým spôsobom sa osobne rozvíjať. Ako vnímať seba niekde v rámci etického podnikania, morálneho podnikania, lebo my sme aj Crowdberry sme tak postavili. Na mesačnej báze sa stretávala skupina 13 ľudí a popri tom bol osobný coaching s niekým z Leafu. Každý mal niekoho iného. Oficiálne to skončilo v auguste 2018, čiže to bol ročný program. Tým, že sa diskutovali dosť do hĺbky niektoré veci aj osobné výzvy, tak sa vytvorila dosť koherentná skupina, ktorá spolu naďalej chcela pracovať a diskutuje tie isté témy zo svojho pracovného osobného života. Hlavne mi pomáha sa to vysporiadať s niektorými náročnými témami, či už to súkromný alebo v práci. V podstate zvládať niektoré manažerské, líderské výzvy. Je to overený koncept, ktorý v zahraničí funguje. Funguje desiatky rokov, sú skupiny, kde v podstate, ktoré sa stretávajú desiatky rokov a opúšťajú ich tých členov až po smrti. Ľudia do programu boli vyberaní aj takí, ktorí majú tú možnosť a ten profil meniť Slovensko do budúcna a vplývať pozitívne na nejaké zmeny, tak sa diskutujú v podstate aj nejaké výzvy, ktoré sa týkajú tohto aspektu. To znamená, že ako rozvíjať ekosystém, ako rozvíjať Slovensko, ako pozitívne vplývať na to, aby sa tu veci menili k lepšiemu.